Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Keď cestujem po svete, najviac ma potešia nové neznáme miesta a neznáme národy. Ale ako vždy, niečo vynimočné a exotické mám tu pod nosom. Nedávno som bol s mojim kamarátom Eugenom Gindlom v exprese Licejka a on ma tam predstavil podpredsedovi Združenia inteligencie Rusinov Slovenska. Mojím dnešným hosťom je inžinier Jan Lipinský. Vítajte v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne. Tak ako to je? Vy ste Rusini Slovenska alebo slovenskí Rusini? My sme Rusini žijúci na Slovensku. Lebo viete, sú takí volínski Nemci, juhoslovanskí Slováci, slovenskí Maďari, maďarskí Slováci. Takže Rusini kde pôvodne žili? Určite, my sme pôvodné obyvateľstvo, ktoré sa v tejto chvíli ocitlo, alebo v tejto chvíli sa nachádza na území Slovenska, čiže predtým história samozrejme písala iné kapitoly a boli sme aj iných územných celkov, ale ja chcem povedať v tejto chvíli aj to, že Rusini žijú aj iných štátoch a predovšetkým nám najbližší, a teda k tým, že som ja zo severovýchodného Slovenska, sú Rusini v Poľsku, zvaní Lemkovia, ale samozrejme nesmieme zabudnúť na Rusinov na Zakarpatskej Ukrajine, historicky skôr známa ako Podkarpatská Rus, a samozrejme ďalšia silná skupina, ktorej sa pomerne dobre darí, sú Rusini v Juhoslavii alebo Vojvodine, keď chcete, alebo v Srbsku by ešte lepšie. Už len preto ste mi sympatickí ako Rusini, lebo váš buditeľ sa volá Duchnovič. To je úžasné meno pre buditeľa. Ešte môže byť Vankušovič, Pachtovič, Jasné Postilovič. Tak na tým som ešte nerozmýšľal. Keby existovalo jedno zjednotené Rusinsko, kde by ležalo, aké by bolo to územie? Kde by boli vaše hranice? To je tak filozofická otázka, ale nie, ja sa priznám, geografická. Alebo geografická, dobre, ale určite v minulom storočí bol jeden buditeľ rusínsky a on sa zapísal, myslím, výrazne aj do dejín Slovenska, volal sa Adolf Dobriansky a on samozrejme kreslil rusínsku krajinu a tá bola samozrejme celý hrebeň Karpat z jednej a druhej strany, to malo patriť Rusinom. To by sa vám páčilo, čo? Páčilo by sa nám to, ale tie vizie sa nenaplnili. Aj keď hovorí, viete, jeden človek povedal, že mal by som rád Tatry, keby tam neboli tie kopce. No, isté, ale na druhej strane, keď si spomenieme napríklad tragédiu Lemkov, ktorí z poľskej strany Rusini, teda poľskí Rusini, ktorých vysťahovali na roviny, na to vyprázdnené územie po Nemcoch, tak v podstate im tie hory chýbali. To skúpe, to hovoríme, že akože proste prírodne veľmi, veľmi drsné podnebie alebo prostredie, to im začalo chýbať. Proste nezmierili sa s tým, že ich poslali na nejakú rovinu, možno do murovaných domov, napriek tomu, že oni mali predtým nejaké drevenice. Proste to srdce ťahalo tým horám, takže páčili by sa nám to prostredie aj s tými horami. Verchovy nosí, výtku ty náš. Koľko je vás na Slovensku? Samozrejme, musíme si pomôcť štatistickými údajmi z roku 2001. To bolo komplexné štítanie obyvateľstva. Takže Churchill hovorí, že verím len tým štatistikám, ktoré som sám sfalšoval. Takže povedzte, koľko vy si myslíte. Ale tak ako ja sa budem odvolávať na tie štatistiky. Čiže podľa národnosti 24 tisíc, materinský jazyk 55 tisíc. No a my tak v duchu, keď zrátame, ešte dáme ďalšie atribúty alebo ďalšie znaky rusínskej menšiny, to je nejaké náboženstvo, grekokatolické a pravoslavné náboženstvo, tak odhadneme, povedzme, taký veľmi, veľmi optimistické číslo, poviem 150 tisíc. Rozprával som sa o tejto problematike so synom a on sa pýtal, koľko ich je po celom svete? Profesor Magoči odhaduje nejakých svojich tým, že zaráta, viete tu... To je Japonec? Nie, Magoči by mal byť... Niektorí mu vyčítajú, že Japonec má maďarský... Japonec je Tamagoči. A to je Tamagoči, on je Magoči. Ja viem, on napísal tú slávnu knihu o Rusinoch. Áno, no, on je rusínsky historik. Sa hovorí, ona vyšla v Londýne, tá knižka, a sa hovorí, že keď táto knižka vyšla, že už žiadna nemusí vysť iná. No, to neviem, ako ja sa poteším každej knižke, ktorá vyjde o Rusinoch, ale chcem povedať to, že proste on odhaduje nejakých svojich týchto štatistikách okolo 1 200 000. Samozrejme, viete, keď si zoberete Rusina, ktorý odišiel do Ameriky a teraz celý ten rodokmen, jeho krvi sa objavuje niekoľko, ja neviem, koľko identít, a to znamená, že keď sa tu povieme, že toto aj má aj Rusinsku, tak je to úžasné a tým pádom hovoríme o tom veľkom čísle. No, treba napríklad povedať, že Rusín, to je od Vasila Bilaka až po Andyho Warhola.
Do toho sa vojdu úžasní hokejisti, Liba, Bondra, zrejme aj Daro Rusnak. No, Rusnak to ako. Zberatelia obrazov, galeristi, Smolakovci. Vraj aj slávny dvojice Smoliak-Svierák má pôvody rusínske. Ďuro Jakubisko, kanadský hokejisti. Váš predseda je pán Šteňo, brat slávneho neurochirurga Juraja Šteňa. Takže zrejme Rusini sú schopní ľudia. Ďakujem za celú tú plejadu, čo ste vymenovali, ale chcem povedať to, že keď ste spomenuli meno Rusnak, ja vám chcem povedať, že keď tú spätosť so slovenským národom, lebo v spisoch alebo obžalobe Juraja Janošíka je napísano, že sa ukrýval u Rusnaka. Čiže neviem teda, či to bolo ako nábožensky myslené alebo priezvisko, ale proste tomu ako tejto obžalobe, tej Liptovskej stolici alebo Liptovskej župe vtedy, ako vyčítali. Asi u starého Rusnaka. Je dosť problematický tento, kto vie, ako dopadol ten Rusnak, čo skrýval Juraja Janošíka. Tak, keď ho neudal, tak. Nie, asi nie, on držal. Už ste niekoho ako národu tlačali, okupovali ste niekoho, kolonizovali? Máte v sebe takú mentalitu? Vzhľadom na to, že Rusini sú známi tým, že nemali nikdy nejaký šľachtický stav alebo šľachtickú vrstvu, čiže je pravdepodobne, že... Čiže ani kráľa. Čiže ani kráľa, čiže znamená, že skôr nemali ani možnosť utlačať, boli vždy len tým nástrojom, ktorý bol utlačaný. A v tom si chcem spomenúť, akože tu je taká, viete, to územie severovýchodného Slovenska, tak je preznamenané to, že určite existovali nejaké historické cesty, teda kde sa dopravoval tovar zo Slovenska, teda z terajšieho Slovenska do Poľska, čiže nejaká tá trasa juh-sever, čo samozrejme evokuje, že existovala nejaká masa zbojníkov. A tu je známy taký prípad, samozrejme Rusíni boli aj zbojníci, známy je Fedor Hlavatý. Svojho času, keď sme tu mali istú éru nejakú politickú a chodili demarše na Slovensko, tak tedy si pamätám, že sa tak téma zľahčovala tí politici z toho tábora, ktorí dostávala teda tá strana alebo to hnutie, ktoré dostávalo tie demarše, tak si pamätám, že si robili srandu, že prvý demarš bol vlastne ten list bardiovský zbojníkov na čele Fedora Hlavatého, ktorému keď popravili jeho kumpánov Vaska a Týmka, tak sa vyhrášal, že vy páni bardiovské, že vy ste veľmi zlého srdca, že čo vy robíte a jak ten rusínsky národ gňavíte. Neviete ho po rusínsky povedať? Celé to znie nejako? Áno. To by som musel teraz veľmi improvizovať. Improvizujte. Tak. Vo zlý a nespravodlivý bardiovci, vo ste našich bratov dali zvyšaty, ľudí dobrých a nevinných, jak mordáre necnotlivé, ktoré ani vám, ani žiadnomu nič neboli vin. Vasko nevinný, krov nevinná, Týmko nevinný. No, super. Dúfam, že sa neurazíte, ale vy máte toľko spoločné s Rusmi, písmo, mnoho spoločných výrazov. Nie ste vy náhodou takí ruskí záhoráci? Či máme spoločne veľa s Rusmi mentálne, alebo nie, to by som nechcel špekulovať. No tak špekulovať. Čo ste veselí, družní? Ja si osobne myslím, že najbližšie my máme k tomuto, a to je možno otázka, ktorá tiež do boja, alebo do nejakého malého konfliktu, najviac máme spoločného s východňármi na Slovene. Koľko je Rusnákov v slovenskej vláde? Tak aktuálne k Rusínom sa hlási v slovenskej vláde, pokiaľ viem, pán Kaliňák, ktorý po mame je Bulhár, po otcovi je Rusín. Možno by som ešte začal polemizovať. Lebo východňarov milión. Áno, iste, ale ešte pán Harabin by možno mohol byť náš, ale toho som ale nielen nepočul. V tejto aj predošli. No ale tak predošli sa, nesmieme zabudnúť na pána Mikloša. Ten to dokonca mám potvrdené, ten najaktívne hovorí a je obojstranný Rusín, aj po mame, aj po otcovi. No vidíte. Použijme jednoduchšie kritériá ako azbuku alebo nejaké sťahovanie. Aké sú typické rusínske jedlá? Typické rusínske jedlá. No, pred chvíľkom som hovoril, že vy ste povedali, že sme si zvykli na seba. Čiže predpokladám, že tie rusínske a východňarské jedlá tu budú tie isté. Čiže na žiadne rusínske svadbe aktuálne teraz nechybajú holúbky, čo je plnený... Holúbci, Ukrajinci to holúbci, majú. Ale Poliaci to majú takisto. Vareniky, pečeniky. No, čiže tento určite. A dobre, taká špecialita ešte chcem povedať, akože pyrohy, všetci poznáme slovenské jedlo, ale pyrohy, takzvané tatarčané pyrohy, to znamená z tej pohánky, čo znamená, že to cesto trošku je také pritvrdené. Čiže tatarčané pyrohy, to by som povedal, že to by mohol byť taký symbol rusínskeho jedla. Čo pijete? Lebo Rusi pijú vodku, Slováci pijú borovičku. Ja si myslím, že Rusi pijú takisto tvrdý alkohol, ten je tam doma.
vodka, borovička a teraz neviem, či to môžem povedať na mikrofón. Vo Svinníku existuje jedna firma, ktorá vyrába rusínsku borovičku a znalci hovoria, že veľmi, veľmi, veľmi príjemný nápoj to je. Takže odporúčam. Prečo sa hovorí, že s Rusínom je po obede problém? No, títo východňári to trošku hovoria ináč a práve ja sa bojím, že keď som hovoril, to je blízko z východňárov a Rusnákov, čiže potrebovali sa že odlišiť. Rusín po obede nemá už rozum. Nemá rozum, akože po obede už je šalený dokonca, akože to hovoria. Ale to je príjemné. Ja sa priznám, že ja k tomu, akože skôr by som... Tak potom majú bližšie k Slovákom. Ja sa priznať, že ja mám dosť blízko k tomu k tejto propovídke alebo tomu názoru, čo vy máte, ale nie v tom zmysle, že Rusi nemajú po obede rozum, ale v tom zmysle, že to, čo ste možno spomínali aj pri Slováko, že nevydržia v tom svojom názore, nevydržia v tom v tej svojej nastúpenej ceste, že proste po obede, no už tak už vypijeme a už nehádajme sa, a už dajme si klobásku a vypijeme borovičku a už dajme pokoj, lebo hluk, keď je hluk, tak viete, ľudia nerozlišujú, že kto ten hluk spôsobil a v tom hluku, keď sú dvaja zainteresovaní, tak sú obidvaja nepríjemní. Viete, takéto zlomyselné porekadlá sa dajú dobre využiť. O jednom slávnom rakúskom aforistovi povedali, že sa volá Roda, že je kaviarenský genius. On povedal, že možno, že kaviarenský, ale genius. A sa hovorí, že Rusíni v pobede nemajú rozum, ale do obeda áno. Tak, to niekedy stačí. Ako, vzhľadom na to, že niekto možno ho nemá celý deň, tak určite to... Mojím dnešným hosťom je rusínsky aktivista pán Jan Lipinský. Pán Lipinský, Rusíni sú takí nezakotvení. Žijú v mnohých krajinách, majú trošku problémy s vlastnou identitou, ale predsa boli vždy vtiahnutí do všetkých konfliktov v prvej svetovej vojne, v druhej. Za koho bojovali, s kým kolaborovali, od koho dezertovali? Rusíni boli vždycky na viacerých frontách. V prvej svetovej vojne určite bojovali za cisára pána. V rakúskych archívoch sa nájdú rusínsko-nemecké slovníky. V druhej svetovej vojne to je trošku dramatickejšia situácia. Boli súčasťou slovenskej armády a to hnutie, nedávno vyšla jedna kniha, kde autor, mladý historik, opisuje situáciu, že percentuálne Rusíni boli veľmi nachylní k tomu, že opúšťali, teda prebiehali na druhú stranu frontu. Dezertéri. Ale tu treba povedať, že neviem, do jaké miery boli informovaní v tej situácii, ako ktorá sa na vojne odohrávala, jak fungovala propaganda, ale chcem jednu vec povedať, že už keď začalo Hortýovské Maďarsko okupovať Podkarpackú Rus a časť východného Slovenska, dosť veľké množstvo mladých Rusínov ušlo do Ruska, kde samozrejme Rusi ich podozrievali, takže polovica z nich zahynula v gulagoch a v tých neľudských podmienkach. Ale potom vďaka londýnskej vláde a iniciatíve generála Heliola Píku, oni sa dostali do Slobodovej armády. A na začiatku, keď sa tá Slobodová armáda, tá jednotka vojenská, v tejto chvíli neviem si povedať, jak bola početná, jak sa presne volala, Rusíni tvorili cez 90% jej súčasti, teda Rusíni tvorili 90% tej jednotky. Čiže teraz otázka je, že keď Rusíni zo slovenskej armády prebiehali na druhú stranu, keď fungovala propaganda, tak cítili sa, že tam budú mať svoje miesto a spolu so Slobodom oslobodia územie Československa a budú rozvíjať svoju domovinu v rámci teda spolupráci s Čechmi, Slovakmi. Žiaľ Bohu, nastúpila ďalšia tragédia. Podkarpatská Rus padla Sovietskému zväzu a vlastne to rozdelenie pokračuje dodnes. A keď sme si všimli, aké veľké obrovské prostriedky teraz investovala súčasná vláda, ako súčasť, aby sme boli súčasť toho európskeho priestoru, čiže vyzerá, že tá silná, veľká železná opona medzi Rusínmi na Slovensku a na Podkarpatské Rusy, alebo keď chcete, Zakarpatskej Ukrajine, bude pretrvávať naďalej. Hovorí sa, že najväčší úspech Rakúšanov bol, keď celý svet presvedčili, že Hitler bol Nemec a Wolfgang Amadeus Mozart Rakúšan. Slováci podobnú fintu použili s Andy Warholom. Keď sa hovorí o tom, že to bol geniálny umelec, jeden zo zakladateľov moderného umenia, tak to bol Slovák. Ale keď sa už spomenie jeho súkromný život, jeho zvláštne chuťky, trošku záľuba v drogách a také zvláštnosti, tak Slováci hovoria, samozrejme, to je Rusín. Takže ako to vy vnímate s tým Andy Warholom? Bez pochyby jeho rodičia, mama, otec boli Rusíni a na druhej strane on v podstate, jeho mama nikdy sa nenaučila rozprávať po anglicky v tom novom svete, čiže bez pochyby Andy Warhol rusínsky jazyk ovládal. Jeho mamička žila u ňoho vo veľkom byte a mala izbietku a tam mala obrázky tam zo svojej rodnej dediny a nosila celý život ten kroj, ako nosila za mladý. A vôbec
jak sa hovorí, bol som v Little Odese, kde žijú Rusi, a sú tam ľudia, čo žijú 30 rokov a nevedia po anglicky. A som hovoril, prečo? Oni hovorí, my do Ameriky nechodíme. Takže ani ona nechodila z toho bytu do Ameriky. Vytvorila si vlastný svet, ktorý je pravdepodobne vyhovoval, ale na druhej strane ten vplyv tej mami na Andyho pravdepodobne sa nedá odškriepiť, ale možno vplyv toho celého rusínskeho prostredia, ktorá ona vlastne ten domov, ktorý si priniesla, jak by ste spomínali, tých obrázkoch, tej svojej duši a tej možno svojej piesni, určite sa nedá odškriepiť, že Andy Warhol bol ovplyvnený rusínskym prostredím. To istotne. Vyšli nedávno dve knihy Dejiny umenia s jeho portrétom na prvej strane a potom veľká kniha o Andy Warholovi. On je najväčšia ikona moderného umenia. Ale keď to tak pozeráte, to, čo on robil, že je v tom cítiť ten rusínsky vplyv. Pomôžem si znalcami a v podstate oni tvrdia, že tie malby, ktoré on maloval, teda Lenin, Marilyn Monroe a podobne, proste, že tá kompozícia tej fotografie alebo toho obrázku vychádzala predovšetkým z ikony, ktorú mal pred sebou a ktorú vlastne predpokladám, že mu doniesla do jeho života jeho mama. Strata podkarpatskej Rusy bola pre nás všetkých bolestivá. Zle to znášali Slováci, Rusini, zle to znášali aj Ukrajinci. Hovorí sa o takom jednom človeku, Slovákovi, ktorý žil na mieste, kde sa tá hranica utvárala, mala ísť cez jeho dom a pýtali sa ho, že či chce zostať v Sovietskom zväze, alebo či chce ísť do Československa. On hovorí, radšej do Československa, v Rusku bývajú strašne tuhé zimy. Mám tu na túto tému jednu zaujímavú knižku, ktorá sa volá Prekliatá zem a v nej je zvláštny plagát. Na ňom je napísané, Slováky, proč z ruskoj zemli, da živeť náš autonóm kraj. To je nejaký taký nápis, Slováci, vypadnite z našej zeme? Čo, máte niečo proti nám? Ale toto sme nikde nedeklarovali. Lebo to by som sa musel opýtať, že proč? To je pekné, ale nie, naozaj. My sme na tento, žijeme na Slovensku, predtým Československu, čiže žiadne zlé vzťahy so Slovákmi sme tu nemali. A to sú tie, viete, čo ste spomínali, že po obede nemáme rozum, alebo sme šialení. To sú len také podpichovačky. No ale vtedy sme spolu. A to sme stále spolu. To sme spolu v jednej krčme. Tam možno práve tento letak je k tomu, že v istom období nebola vyjasnená tá hranica medzi Podkarpatskou Rusou a Slovenskom. V podstate, podstate udalosti tak bežali rýchlo, že k tomu vyjasneniu tej situácie nikde ani nedošlo. Boli tu aj nejaké ďalšie mocenské záujmy, napríklad Poliaci chceli mať s Maďarmi spoločnú hranicu. A tá podkarpatská Rus mohla byť tým spojivom. Čiže sú známe nejaké príklady, aj boli odsúdení, alebo boli vyšetrovaní poslanci na tomto parlamente československom, ktorých podozrievali zo špionáže proti Československu s tým, že sa snažili, aby ten CIP, časť východného Slovenska a podkarpatská Rus robila nejakú spoločnú hranicu medzi Polskom a Maďarskom. My Slováci sme takí zaujatí vlastnými problémami vlastnej identity samostatnosti, že nemáme časy všimať, čo sa okolo nás deje, že okolo nás bojujú o uznanie iní, možno menší, menej viditeľný. Ale dnes, keď existuje Slovensko, Slovinsko, Chorvátsko, nie je vylúčené, že vznikne aj Rusinsko. A potom vy budete asi minister kultúry. No. Alebo premiér. Ako bude vyzerať to samostatné Rusinsko, kde vy budete vo vláde? Myslím, že samostatné Rusinsko nebude. Nebuďte pesimista, už ste aktivista, tak buďte aj optimista. Isté, ale myslím, že môj optimizmus nevedie k tomu, alebo môj cieľ nevedie k tomu, aby sme mali nejaké samostatné Rusinsko existovalo. To ani nepodporujem, ani myslím, že sa k tomu nehlásim a myslím, že ani to riešenie nemá východisko. Ale môže to byť otázka perspektívy dlhodobej, že predsa len vznikne samostatné Rusinsko. A ja vám ručím, že my Slováci podporíme váš vstup do EÚ alebo Nového sovietského zväzu. Uvidíme, čo tu bude. Ďakujem veľmi pekne. Ja som veľmi vďačný Eugenovi Gindlovi, že ma s vami zoznámil. To je zaujímavé na tom, ako sa Európa zjednocuje, že sa vynára čoraz viac nádherných, voňavých, farebných národností, zvykov, jazykov, že ľudia pociťujú potrebu byť sami sebou. Ďakujem, že ste prišli do štúdia. Ďakujem aj ja veľmi pekne za možnosť, že som mohol dneska viesť s vami rozhovor. A ďakujem aj Eugenovi Gindlovi, ktorý je veľký priateľ Rusínov a veľký ználec Rusínov, že nás takisto zoznámil. Ďakujem pekne. Mojím dnešným hosťom bol rusínsky aktivista a optimista Jan Lipinský.